Priatelia, želám vám pekný večer z Hanoja. Tu sú 2 hodiny v noci, takže musel som zrobiť program dnes na celý večer. Trošku je vaša obrazovka, nepomôžem si, ja som skúšal všelijako tie svetlá prispôsobiť, ale nejaký iný, na čo asi nejde, možno robím. Na zem položím žiarovku, respektíve svetlo. Ešte raz vás vítam na dnešnom technickom webinári. Máme dnes toho dosť veľa na rozobratie. Predtým, ako začneme, dajte mi spätnú väzbu, či ma vidieť, či ma počuť. Toto mi nejako nepasuje, toto svetlo tu. Či je všetko v poriadku. No, pán Roman Košlák, OK, Zdenko, OK, Lubomír, OK, tak hádam a počujete, vidíte aj počuť všetko, OK, Jožko Pálčo, OK, tak hádam, to bude dobre. My sme dneska mali webinár aj s našimi lídrami, top expertami, sky expertami vo Vietname, nakoľko viete, že koronavírus riadí po celom svete, takže nemohli sme organizovať verejné stretnutie, lebo samozrejme aj tu je to zakázané a tu sú ľudia veľmi disciplinovaní. Takže sme zriadili na dneska večer na 8 hodinu, čiže pred 6 hodinami, konferenciu, webinár, bolo na nej vyše 150 ľudí, takže naozaj naši lídri vo Vietname čakali informácie. Sme samozrejme odprezentovali tie veci, ktoré sú čerstvé. A tým, ako prejdem tej vlastnej prezentácii alebo tomu vlastnému webináru, som chcel niekoľko informácií, tak všeobecné informácie z Vietnamu. Ako som sa dozvedel z oficiálnej stránky, ktorá sa taká zdravotná stránka tu funguje vo Vietname, ktorá sa doplňa každých 10 minút. Celkovo vo Vietname je nejakých 69 doteraz registrovaných ľudí, ktorí sú postihnutí koronavírusom. Zatiaľ nie je nikto mŕtvý z tých ľudí. Môžem povedať, že bál som sa, keď bolo oznámené, že je potrebné cestovať do Vietnamu. Ale po príchode, už mimo toho, ako som hovoril, že ľudia sú veľmi disciplinovaní, že tu nechodia to nákupných centier, že každý hotel musí hlásiť každého klienta, ktorý príde na hotel z cudziny, že do hotela vás nepustia pred tým, ako si pri vchode nedáte tento gel na ruky, idete sa stravovať do hotelovej reštaurácie, čašníčka alebo čašník vás napomení, že predtým, ako sa sadnete k stolu, musíte si na ruky dať gel. Nie je problém v obchodoch kúpiť tieto masky alebo tieto rúška. Samozrejme, nedávajú po 50 balíkov. Každý deň si hocikto môže kúpiť jeden takýto balík a v tom je 10 kusov, to sú také na také viac menej, že po hodine, po dvoch, po troch ľudia si ich zahadzujú a dávajú si druhé. Čiže zásobovanie po tejto stránke, hygiena sa dodržuje. Ja som prekvapený, okolo menej ľudí na uliciach, že v baroch, reštauráciách, ako som hovoril, keď si idete najesť, pred vami dezinfikujú stôl, nemôžu byť obrusy. Na stole v reštauráciách a baroch musí byť doska. Čiže hneď ako dokončíte jedenie alebo pitie, postavíte sa, zaplatíte, idete preč, hneď utierajú, dezinfikujú stoličky pre tých ďalších klientov. Takže naozaj tá hygiena, bezpečnosť, disciplína. Tu ja som počul, že na Slovensku potom, ako sa zavreli školy, zavreli sa postoly, každý sa nahrnul, veľa ľudí sa nahrnul tých nákupných centier a samozrejme vláda bola nútená dať
príkaz, že sa zatvoria aj tie nákupné centrá. Tu nie. Tu nákupné centrá sú prázdne. Naozaj von chodí len ten, kto potrebuje. Čiže z tohto hľadiska si myslím, že tu je všetko, tá preventíva, tá aktívna činnosť, spolupráca hotelov s policajnými stanicami, so zdravotníkmi, je všetko zabezpečené na 100%, tak pevne verím, že v poriadku sa vrátim domov. No, napriek tomu, samozrejme, kvôli tej situácii na Slovensku, tak to stretnutie našej spoločnosti, na stretnutie s vami, s lídrami v sobotu 28. samozrejme nebude. Prejdeme na takýto online systém. Ja sa dohodnem potom s Ježkom Milešom, že každý týždeň, teraz vo štvrtok, budú technické webináre, nebudú webináre pre nováčikov, budem ich robiť ja, aby som vedel proste predávať veľmi rýchlo tie informácie, ktorých je naozaj veľmi veľa. Čiže my sme tu prišli hlavne na požiadavku našich partnerov. Absolvovali sme niekoľko rokovaní. Tento týždeň boli sme sa pozrieť na jeden nový perspektívny projekt. Boli sme na jednom ostrove, kde sa budujú už teraz momentálne 5-hviezdičkové hotely, potrebujú prepravu s pevniny a tak ďalej. Nebudem nejak viacej zachádzať do podrobností. Včera sme pripravili Memorandum of Understanding, čiže zajtra by malo dôjsť podpisu s tým druhým partnerom, kvôli ktorému sme už sem chodili viackrát. Plné porozumenie, dohodli sme sa, že v apríli prídu pozrieť, navštíviť našu technológiu, naše kancelárie do Minska, prídu aj novinári s nimi z televízie. Pripravujeme potom niekedy na jún, už keď tu bude možné veľkú konferenciu tu pre takých odborníkov, možná aj s účasťou pána Junického a tak ďalej. Čiže naozaj veci tu idú. My ešte zajtra máme nejaké rokovania, zajtra by sa mala podpísať a dohodal porozumení s touto novou spoločnosťou. V sobotu sme si dali, že po takých 3-4, maximálne 5 ľudí sa ešte budeme môcť stretnúť, ako boli v kaviarni, v hoteli Pullman s našimi klientmi, top expertami, tí, ktorí budú mať záujem. V nedeľu potom skoro ráno odlietam späť, čaká ma asi 2 týždne karanténa doma, takže bude to celkom veselé. Ja som pripravil niekoľko vecí, ktoré vám samozrejme potom dám k dispozícii, aj novú prezentáciu, aj proste to, o čom by sa dalo teraz hovoriť, aká motivácia pre klientov. Ja to postupne dneska všetko prejdem. Dokonca som si nahral sem video pána Evgenia Kudriašova, ale nejakým spôsobom nie sú tie stopy zladené, seka, skúsim ho pustiť, ale aspoň vidíte v čatoch, v čete som vám napísal link na YouTube, môžete vidieť, môžete si ho skopírovať a nájsť to video s jeho príhovorom. Ja zajtra potom pošlem vedúcim skupín preloženú aj textovú správu k tomu videu. Samozrejme hovorí v ruštine, ale aby bolo všetko zrozumiteľné, tak zajtra preložím textovú správu, taký doprovod k tomuto videu a budete to mať tiež k dispozícii. Čo by som ešte predtým, ako prejdem k tej časti motivácia, čo je potrebné momentálne hovoriť vašim partnerom, potenciálnym klientom a tak ďalej. By som chcel zdôrazniť, že pozrite si na našich stránkach, na vašich osobných kabinetoch, je spustený blog.
našej spoločnosti Skyward Community, kde sa hovorí o, budú tam postupne doplňované rôzne články. Je to živý blog, aj s videami. Môžete už tam teraz vidieť dva články, kde sa bude hovoriť podrobnosti o projekte. Bude sa tam odpovedať na tomto blogu na otázky, vysvetlia sa zložité pojmy, zaujímavé články tam budú, konkrétne riešenia problémov, ako zvoliť projektné investovanie, ako zvýšiť svoje dividendy. Je tam viacero rubrík, rozdelené sú tie rubriky ako technológie Skyway, investície a financovanie, doprava dnes, ekológia, osobný názor, budú tam názory rôznych odborníkov na náš projekt, na našu technológiu a tak ďalej. Čiže bude to taký súbor živých článkov jednak o našej technológie, o doprave ako v celku. Takže skúste si otvoriť, ako som hovoril, už sú tam nejaké články, máte to v sekcii správy vo vašich kabinetoch, je tam z histórie dopravy, je tam písané, ako umelci sa snažili proste vytvoriť nejakú dopravu budúcnosti, ako je k tomuto vo vzťahu naša technológia Skyway. Takže poďme sa podívať na tie možnosti, o ktorých je momentálne potrebné hovoriť. A potom skúsim pustiť aj to video pána Evgenia Kudriašova, uvidím, ako to bude. Čiže možnosti, dal som tomu názov, my sme to dneska preberali na webinári aj s partnermi z Vietnamu. Čo je proste teraz, čo máme v rukách, čo je potrebné komunikovať, jednak s partnermi, jednak s ľuďmi vo vašej štruktúre, jednak s ľuďmi, ktorých chceme osloviť. Ja to budem takto čítať, aby to bolo zrozumiteľné. Samozrejme, potom zajtra môžem poslať vedúcim skupín, líderom, ktorí to potom, tento materiál, aj tú novú prezentáciu potom môžu preposlať do štruktúr. Sme v poslednej fáze uvedenia produktu na trh. Čiže naozaj berte tieto slova ako trošičku k srdcu, nakoľko všetko, čo poviem, nič nie je zveličované. My sme mali na začiatku marca videokonferenciu s pánom Junickým, minulý týždeň 4. marca sme mali videokonferenciu s generálnou rediteľkou a Global Transport Investment s pani Nadeždou Kosarevou. Viem, o čom hovorím. Naozaj tá situácia momentálne je z pohľadu našej spoločnosti, z pohľadu holdingu veľmi, veľmi dôležitá, veľmi, veľmi citlivá. Všetko sa môže meniť, všetko sa môže doplňať, dokonca nemusia sa dokončiť ani všetky etapy, budem o tom teraz postupne hovoriť. Čiže preto ešte raz dôrazňujem, berte si to k srdcu, nie sú tu vôbec nejaké nadnesené skutočnosti. Porozmýšľajte trošku nad tým, budete mať túto prezentáciu, otvorte si ju, ešte raz si ju prezrite, dvakrát si ju prezrite, trikrát si ju prezrite, aby ste vedeli proste argumentovať, aby ste vedeli hovoriť to, čo naozaj v skutočnosti je realitou. Čiže sme v poslednej fáze uvedenia produktu na trh. Podľa slov pána Junického, tento rok spoločnosť vyváža technológiu na svetový trh. A preto hovorí, že máme poslednú príležitosť na zabezpečenie podielov rýchlo sa rozvíjajúcej dopravnej technológie Skyway s veľmi výhodnými podmienkami. Možno pre vás, pre tých ľudí, ktorí ste dlhšie v biznise, samozrejme tie podmienky, tie diskonty nie sú také atraktívne, ako boli v roku 2016-2017. Ale pre nových ľudí sú to veľmi atraktívne podmienky. Naviac táto investícia do
tieto technológie do nášho projektu zabezpečí ochranu našich finančných prostriedkov. Pozrite sa okolo seba, čo sa deje vo svete. Že cena ropy, cena plynu padá dole o 30%. Že naozaj uvozovka vďaka koronavírusu aj, alebo aspoň tak sa budú vyhovárať naši zodpovední činitelia, že sa odštartuje ďalšia kríza. Kardinálna otázka pre každého z nás, ako ochrániť naše financie. Áno, veľa ľudí povie, investujte do nehnuteľnosti, investujte do toho, investujte do zlata, investujte niekde inde. Ale investujte do coinov. Pozrite sa cenu, hodnotu, ako všetko padá dole. Jones Down Index, hodnota akcií, veľa veľkých firiem, spoločností zatvára svoje prevádzky, prepúšťajú ľudí. Čiže naozaj toto je len začiatok toho, možno teraz sa ten proces urýchli, čo sme síce očakávali, ale v kútiku duše sme dúfali, že hadam, nás sa to nebude týkať. Bude sa nás to týkať. Každého z nás sa táto situácia bude týkať. Čiže preto ešte raz zdôrazňujem, že investícia nám zabezpečí ochranu našich finančných prostriedkov. Investovaním investujeme do majetku, ktorého hodnota sa zvyšuje. Opačne, ako je v prípade napríklad pozemkov alebo nehnuteľností. Teraz tie ceny sú na maximálnej výške. Čo sa bude diať za chvíľku? Sú indikácie k tomu, že ceny nehnuteľností pozemkov rapidne pôjdu dole. A samozrejme, nevyžadujú naše investície ďalšie nejaké náklady, ako keď človek investuje, kúpi si dom, kúpi si a neviem nejakú nehnuteľnosť, ale tam je potrebné za každým, každý rok ešte investovať do renovácií, do oprav a tak ďalej a tak ďalej. Po zabezpečení si podielov spoločnosti Skyway investícia nestráca na hodnote. To je veľmi dôležité. Že my na jednej strane máme vnútorné zhodnocovanie, to indikuje, toto vnútorné zhodnocovanie indikované poklesom zliav. Je to vnútorné zhodnocovanie, že tie diskonty klesajú, lebo risky klesajú. A samozrejme, keď sa vyvedú tieto podiely na trh v tej hodnote, ako to máme garantované aj certifikátom, aj konvertibilnou zmluvou v hodnote 1 dolár, a počkáme si určitý čas na tej burze, keď budeme môcť našimi akciami robiť to, čo sa nám zachce, či odpredať, či proste čakať na dividendy, či potom investovať do adresných poriadkov a tak ďalej. Už bude závisieť od nás. Že to je tá záruka, že proste investovaním do projektu Skyway spoľahlivým spôsobom ochránime naše financie pred znehodnotením. Ako som hovoril, potom sú rôzne príležitosti, buď na predaj, výmenu, získanie pasívneho príjmu. Majte to, prosím vás, na rozume a skúsiť to takýmto spôsobom vysvetliť aj vašim známym kamarátom. Možno, ktorých ste oslovili pred 3 rokmi, v roku 2016, keď diskonty boli 1:300, keď povedal, že to je blbosť. Také zľavy nemôžu byť v reálnom projekte. Skúste teraz osloviť znovu. Situácia sa rapídne zmenila. Máme konečne sa nám podarilo zmluvne dohodnúť všetky technické veci ohľadne fondu Royal Capital Group. To znamená, že máme zaujímavú ponuku pre serióznych podnikateľov, investorov, investovať prostredníctvom fondu RCG. Je to samostatná zaujímavá línia. Budúci týždeň sa budú objasnené všetky náležitosti, všetky záležitosti od správcu, auditora. Viete, že je tam finančný regulátor a veľmi v krátkom čase predstavíme možnosti investičných balíkov. Mali by tam byť nejaké dva balíky a systém dohôd už to interne
samozrejme my dotiahneme do konca. Čiže opäť máme veľmi mocný legálny nástroj v našich rukách pre serióznych veľkých investorov, podnikateľov, kde tie investície budú môcť byť z účtu na účet podľa presných inštrukcií, ktoré dostane ten klient, ten investor, ktorý prejaví záujem o investíciu, a samozrejme predtým bude musieť byť preverený finančným regulátorom. Pošle on svoje údaje, samozrejme k tomu bude popis. Veľmi v krátkej dobe, ja predpokladám, že budúci týždeň, keď sa dohodnú všetky tieto veci, bude aj konkrétny popis. Čiže to investovanie, ktoré je pod drobnohľadom finančného regulátora. Takže ďalšia zaujímavá možnosť. Ako som už hovoril, nastal čas znovu prilákať tých našich známych priateľov, podnikateľov, na ktorých sme sa obrátili, neviem, nie do roku 2016, nie do roku 2017, oni odmietli investovať, pretože neverili v projekt kvôli vysokým rizikám a vysokým diskontom. Môžete momentálne šancu na ich opätovné oslovenie. Tie diskonty sú momentálne pre nich veľmi príťažlivé. Takže využme všetky šance, ktoré nám tento projekt núka, aby sme si potom neskôr nevyčítali. Samozrejme, že podmienkou úspechu projektu a náš posun očakávaným prínosom, čiže k našim dividendám, je lojálnosť nás všetkých projektov. Ja to za každý zdôrazňujem a nemôžem proste od tohto slova odísť alebo odpustiť toto slovo už aj z toho dôvodu, že nám sa lojálnosť k projektu, k pánovi Vinickému holdingu zatiaľ stále vyplatila. Na rozdiel od druhej spoločnosti, ktorá začala proste odbáčať svojou cestou a viete, že ukončilo sa to ukončením spolupráce s holdingom. My naopak momentálne veľmi seriózne pracujeme na príprave zmluvy. Sme dohodnutí s generálnym konštruktérom. V apríli podpisujeme zmluvu na ďalšie obdobie. Čiže nebude to obdobie len do ukončenia 15. etapy. Bude to obdobie ďaleko, ďaleko dlhšie a tá spolupráca bude pokračovať aj v procese tokenizácie, aj v procese začatia budovania adresných projektov a na dlhé roky dopredu. Takže z tohto nemajte obavy, že my ukončením... Ja hovorím zo svojej skúsenosti, alebo už keď trošku vidím do toho obchodu, že vôbec nemusíme možno dokončiť 15 etap. Možno, že sa dokončí len 14 etap a 14 lomeno 2. Ja sa tomu ešte vrátim. Čiže naozaj teraz našou takou spoločnou úlohou, takou našou tímovou prácou je pokračovať podpore projektu. A každý z nás sa môže rozhodnúť, proste áno, podporí, mesačne investovať $50, $100, 200, 500, kto ako môže. Prosím, čakajme pasívne na dividendy. Aby sme neboli potom sklamaní, lebo na budúci rok je možnosť vyplatenia prvých dividend, ale nebudú to tisíce. Budú to nejaké drobné, ktoré sa potom budú samozrejme zvyšovať na základe toho, ako sa budú rozpracovávať adresné projekty. Ale pokiaľ spoločnosť nemá zisk z budovania adresných projektov, dovtedy tie dividendy, aj napriek tomu, že je stanovené, že 20% zo zisku pôjde na vyplatenie dividend. Tak keď bude 10 miliónov zisku, 20% z toho, že sú 2 milióny, teraz počítate, koľko je investorov, koľko asi má každý podielov, videlte tie 2 milióny počtom podielov, aká dividenda vyjde na jeden podiel. Takže ako nečakajme s založenými rukami, však ja mám nakúpené dosť. Ja každý mesiac pravidelne od roku 2015 december, každý mesiac plácam. A neverím tomu, že sa nenájde $50, alebo aj $25 za mesiac, prispejem. Áno, lebo som lojálny, verím tomuto projektu. Budujeme
lepšiu budúcnosť pre naše deti, pre našich vnúkov. Druhá stránka veci je, ja to vidím tu vo Vietname, tu pribúdajú za každým noví ľudia, tu sa pracuje, tu sa organizujú verejné stretnutia, prezentácie, len vtedy, keď sme tu my. Všetko robia cez internet, všetko robia online. Všetko, celý biznis vo Vietname ide online. Ako by sa oni pripravovali na to, že ako situácia bude vyzerať kvôli tomu koronavírusu. A naozaj každý mesiac pribúda celkom slušný počet nových investorov. Čiže je to len na nás, koľkých ľudí osloví. Proste keď verím tomuto projektu a som na 100% presvedčený, že robím dobrú vec pre ľudstvo, pre seba, pre naše deti, pre našich vnúkov, ja si myslím, že mesačne privliec 3-5 nových ľudí by nemal byť problém. Odprezentovať, už nemusíme vymýšľať, nemusíme ukazovať to, že čo chceme robiť do budúcna, ako v roku 2016. Sú reálne videá, vieme všetko spropagovať, vieme všetko ukázať. Čiže nehľadajme stále nejaké výhovorky, že ľudia sú negatívni. Nie sú ľudia negatívni. Ľudia sú tak negatívni, ako my im dokážeme vysvetliť túto šancu. Veľa ľudí hľadá možnosti. Hlavne teraz, keď väčšina ľudí vidí ten chaos, ktorý začína byť ešte v Európe, ani nehovorím. Takže podľa pána Junického bude tento rok výnimočný, keďže na svetový trh prináša inovatívnu dopravnú technológiu. A naozaj je to pravda, že čím ďalej, tým viac serióznych odborníkov sa veľmi pozitívne vyjadruje o našej technológii. Nečakajme, kým svet uzrie našu technológiu v Dubaji. Proste urobme teraz to, čo sa dá. A konec koncov, kto z nás by nechcel využiť možnosť byť spolumajiteľom. Máme teraz jednu z posledných šancí. Som hovoril, že tá 15. etapa ani nemusí byť dokončená. Zoberte si jednu vec, že 1. júla dovtedy spoločnosť sa má nachystať, samozrejme musia byť všetky certifikáty, všetky povolenia podľa medzinárodného práva, aby spoločnosť mohla obchodovať s tokenmi. Ponúkne sa prvé tokeny za 10 centov sa ponúknú na odpredaj. Čo sa stane? Po prvé štádium, keď ste videli biely list, white paper, bielu knihu, tá prvá ponuka bude do 60 miliónov dolárov. Čiže keď sa dovrší predajom, ponukou týchto tokenov sa završí 60 miliónov, čiže príjem spoločnosti 60 miliónov, tak sa prejde na druhú etapu, kde už ten stavé token, SVG token, bude stáť 15 centov. My nevieme, tá prvá ponuka tých 60 miliónov, ako dlho bude trvať. Ja neviem, možno týždeň, možno mesiac, možno 3 mesiace. Neviem, aká propaganda sa urobí. Neviem, aká bude situácia vo svete, aký záujem bude. Bude to závisieť od marketingu. A čo keď veľmi rýchlo sa dosiahne tých 60 miliónov a pán Junický povie, že áno, dobre, toto sumou vieme dokončiť startup. Uzatvoríme možnosť zabezpečenia si akcií podielov. Potom sa tá možnosť neotvorí, neobnoví. Teraz sa spustila možnosť nákupu tých tokenov v skúšobnej verzii. Prosím vás, neunáhlite sa. Nikto o nič nepríde. Teraz je potrebné sa sústrediť na podiel.
dosť ľudí mi volá, urobil som platbu, neprešla mi, nepripísali mi. Každý deň riešim nejaký problém, ktorý sa vyskytne pri prenose alebo pri odposlaní bitcoinov. Za bitcoiny sa môžu nakúpiť tokeny. Čiže je to len skúšobná verzia. Nechajme, nech si to technici odskúšajú, nech sa to dokončí, nech sa vychytajú muchy. A potom my dáme pokyn, kedy sa bude môcť bezpečne nakupovať. Ale dovtedy sa sústredíme na podiely. Preto hovorím, že máme naozaj jednu z posledných možností. Nechcem hovoriť mesiace, ale júl, 1. júl je taký medzník. Pevne verím, že proste všetky dokumenty budú hotové a oficiálne spoločnosť KfW bude môcť obchodovať s tokenmi. A v tomto prípade 1. júl je medzník, o ktorého, ako som povedal, možno za týždeň sa vyzbierajú peniaze, možno za dva, možno za mesiac, možno za dva mesiace, možno sa všelijaká situácia. Takže neodkladajme, proste ako ja vám len hovorím to, čo ako ja vidím ten biznis, akým spôsobom, alebo aký smer to môže mať. Presne o tom to som hovoril, že od 1.7. sa začne úspešné umiestnenie tokenov SV, čo priniesie spoločnosť dodatočné finančné prostriedky na dokončenie startup fázu projektu. A to môže znamenať ukončenie možnosti ďalšej ponuky akcií, nezávisle od toho, ktorá etapa bude v tom čase prebiehať. Určite bude 14. etapa rozdelená. Čiže bude 14.1, 14.2, 14.3 a možno práve vtedy bude 14.2 alebo 14.3 a 15. nebude. Čiže nešpekulujme. Robme teraz to, čo máme robiť. Pre seba si robíme dobre. Samozrejme, že tým nechcem povedať, že ďalej nebude možnosť investovania, neviem, možno cez tokeny, lebo v plánoch, aj podľa toho roadmapu, podľa toho plánu, podľa toho cestovného poriadku, samozrejme, že viem, že v Abu Dhabi sa bude budovať vysokorýchlostný dopravný systém, 500 km za hodinu rýchlosť, potom sa bude budovať hyperrýchlosť 1200 km za hodinu. Ale tieto systémy už by sa mali budovať so ziskou spoločnosti, s príjmu, nie z investícií cez akcie. Takže nerozmýšľajme momentálne ešte o tokenoch. Na to bude čas. Sústreďme sa na to, čo je nám dané, čím najviac pomôžeme spoločnosti. Viete dobre, že v šarži sa úspešne pokračuje v projekte výstavby, že certifikácia započala v júni v lani v októbri, že sa začala stavať nová trasa 2,5 km, ktorá bude aj osobnou dopravou, aj nákladnou dopravou pre morské kontajnery na 2,5 km trasa na Americkú univerzitu, ktorá bude dokončená do EXPO. Pripravujeme sa aj my na EXPO. Pripravujeme samozrejme motiváciu, ale ešte budem o tom hovoriť. Takže to sú všetko fakty, ktoré môžeme využiť a musíme ich využiť pri prezentovaní nášho projektu a pri prezentovaní možností, ktoré sú. My budeme tieto veci ešte doplňať, ale jeden fakt ostane faktom. Že ako sme prešli od toho 78. roku, no nie my, ale skôr pán Junický, kde začal v týchto rokoch 70. rozpracovanie technológií. Potom v tých začiatku rokov 2000 bol inžiniering, že rozpracovávali sa inžinierské veci. Potom v roku 2016 začala sa výstavba ekotechnoparku, alebo
v roku 2015. V 2018 nábehom minibajku prvá demonstrácia a začal sa certifikačný proces. No a dospeli sme k tomu, že vybudovali sme niekoľko druhov dopravných systémov v ekotechnoparku v Marinej Górke. Väčšina z nich je certifikovaná. A prišli sme k tomuto roku 2020, kde už aj napriek tomu, že v business pláne nebola zmienka o Spojených arabských emirátoch, o šarži, o vybudovaní Skyway centra, začalo sa budovať veľmi úspešne a tento rok bude rokom implementácie. Čiže niekoľko projektov sa určite začne realizovať v tomto roku. Opäť hovorím, opäť to nie je budovanie alebo výstavba pilotných projektov nie je podmienené ukončením startup fázy. Možno, že ešte startupová fáza pôjde a už niektorý konkrétny pilotný projekt sa bude budovať aj v priebehu ešte niektorej fáze. Čiže toľko to zhruba o tom motivačnom faktore. Naozaj je potrebné využiť všetko možné a všetko možné, čo vás napadne, nakoľko toho času nie je veľa, aby aj takí ľudia, ktorí momentálne ešte nemajú žiadne informácie o našom projekte, aby tie informácie od nás mohli mať. Z toho dôvodu, aj na základe a skúsenosti toho, že sme pustili marketingovú akciu na Slovensku, sa púšia takáto marketingová akcia pre studené kontakty aj v iných štátoch, v Estonsku, v Litve, v Kazachstane, na získanie studených kontaktov. Samozrejme aj kvôli tomu, aby tá informácia o našom projekte sa dostala medzi širokú masu ľudí. Takže prajem vám hodne, hodne zdaru. Vy sami si môžete doplňať aj zo stránky RSV. Viete, že vyhodila sa tá stránka, že pán Junický má novú stránku. Môžete sa o tom dočítať tiež správa vo vašich osobných kabinetoch. Opäť návštevy boli v Ekotechnoparku. My konkrétne máme rozpísané medzinárodné konferencie, no neviem, ako ich budeme realizovať, neviem, aká bude situácia v tých štátoch a máme ich naozaj na marec a na apríl rozpracované alebo naplánované veľmi veľa, ale ako som hovoril, my konkrétne na Slovensku, samozrejme českí kolegovia sa môžu pridať, budeme organizovať webináre, prejdeme na online systém práce, nakoľko tak ako nemôžeme organizovať stretnutia, tak aspoň takto. Naplánované, ja som mal 20. Hneď po konferencii alebo po stretávke našej letieť do Istanbulu na stretnutie s biznismenmi, s podnikateľmi, samozrejme ešte aj v rámci tej mojej karantény, že 15. nedelu prídem domov a 2 týždne musím byť doma, takže som zrušil všetky tieto moje aktivity. A prebúdzajú sa proste ľudia z toho bývalého bloku, toho bývalého sovietského bloku. V marci budú konferencie v Uzbekistane, Kazachstane, Kyrgyzstane, v Turecku, v Poľsku, v Španielsku, v Rusku, v Írsku. Čiže naozaj ľudia si uvedomili v týchto štátoch, že teraz je potrebné ukázať, čo vieme, teraz je potrebné ukázať, že sme lojálni a vieme, ako túto našu prácu robiť. Ja by som prešiel na... Čiže
to už vieme, že spoločnosť v rámci rebrandingu síce tie tri písmená si ponechala SVC, ale Sky World Community. Ja si nechcem k tomu rebrandingu vracať. Ja si myslím, že prezentácia bola odposlaná pre tých ľudí, ktorí si ju chceli osvojiť. Hlavne tí, ktorí sa zaoberajú elektronickými médiami, presne vedia, čo môžu publikovať, čo nemôžu publikovať. My sme dostali schválenie od hlavnej spoločnosti na prezentácie, čiže tá stránka, ja dám k dispozícii aj ako má vyzerať typológia, všetko, budem to posledne postupne odposielať, takže každý bude vedieť, vidieť, ako čo môže publikovať na sociálnych sieťach. Čiže ja by som veľmi rýchlosti prešiel tú novú prezentáciu, nebudem ju nejak veľmi opisovať. Ja pošlem opäť aj text vo Worde, aby ste mali popis každého jednotlivého slajdu, čo je potrebné k tomu, ktorému slajdu aj hovoriť. Čiže to je z histórie, nebudem tu popisovať, proste, že sa cukrárni jednej objavili bombóny, ktoré boli balené s takýmito obrázkami, že už na prelome tisícročí tí futurologovia ukazovali takéto obrázky, že budúcnosť dopravy bude na druhej úrovni, nad úrovňou Zeme. Tu vidíte, že ľudia pribehli, tam bola nejaká nehoda a tu sa zdôrazňuje, respektíve sa ukazuje, že hore, keď tá doprava pôjde, že tie nehody nebudú. Tu je tiež podobná situácia. Samozrejme, poukážeme na problémy, ktoré sú momentálne vo svete. Prístavy sú úplne, lode musia čakať na vykládku a tak ďalej. Aké sú hlavné problémy? Veľa na cestách, málo bezpečnosti, veľa mŕtvych, samozrejme environmentálne aspekty. No a nemalej miere vysoká spotreba energie, že? Čiže tu vidíme obrázky, ako to v dnešnej dobe chodí, zemetrasenia, cesty, mosty zničené, proste môžu byť dlhé zime, napriek tomu, že tento rok dlhá zima nebola, ale v niektorých častiach nebola, kedy nebol sneh, aj tento rok sneh bol. Krajina, ktoré majú púšte, vidíte, ako to môže byť s tými cestami. Čiže v žiadnom prípade tie riešenia, ktoré momentálne ľudstvo má v doprave, neprinášajú efekt, myslím, takého charakteru, že čistejšie životné prostredie a tak ďalej. Stále je to horšie a horšie. Čiže čím ďalej pôjdeme týmto tempom, veľmi rýchlo dospieme k bodu, z ktorého už nebude návratu. Tu sú samozrejme poukazované. No, áno, elektromobily, no samozrejme, budú sa budovať nabíjace stanice, no ale to zase má súvisť s tým, že bude potrebné vyrábať viacej energie. Na energiu potrebujeme, aby sa spalovalo uhlie, plyn, atomové elektrárne a tak ďalej. Čiže v podstate niekde uberieme to znečistenie, ale niekde o mnoho viacej pridáme. Čiže riešenia pre ľudstvo, no samozrejme, tým, že sa vydvihne sa vlastne celá tá vozovka, ktorá bola na prvej úrovni, jednak to stojí veľa peňazí, veľa materiálu, bezpečnejšie to nie je a o mnoho väčšie zdroje sa musia spotrebovať, nakoľko tú cestu z prvej úrovne vyzdvihnem na druhú úroveň, na veľmi ťažkých podperách a tak ďalej. Nebudem nejako, ako som hovoril, sa rozširovať. Závesné systémy, vidíte, aké to je nákladné, aká veľká spotreba materiálu a tak ďalej, a tak ďalej. Lanovky. Vyhlásenie pána Junického, na to tiež dám preklad. No teraz, potom
po tej úvodnej časti, keď sa poukáže na tie všetky problémy, ktoré terajšie riešenie dopravy prináša, vám ľuďom jednoznačne musíme s tým niečo urobiť, nakoľko naozaj takto ďalej nemôžeme ísť. A osobne si myslím, že elektromobily tiež nie sú riešením nehodovosti, nie sú riešením pre zápchy, nie sú riešením pre zanechanie uhlíkovej stopy, nie sú riešením pri likvidácii akumulátorov litiových a tak ďalej. Čiže naozaj tento náš dopravný systém prináša riešenie, lebo všetky tie tri faktory, rýchlosť, bezpečnosť, environmentálnu čistotu, spĺbuje do jedného. Samozrejme, tu sú ukázané niektoré reálne obrázky. Samozrejme, tie obrázky vidíte aj tu v prezentácii, ktoré nie sú reálne, ktoré sú nejakou len imitáciou, tak musí byť napísané na každom obrázku, že je to fotomontáž, že nie je to reálna fotografia. Napriek tomu s týmito obrázkami môžeme narábať, že vidíte aj tu real foto. Je to reálna fotografia. Belarus 2018, tiež reálna fotografia. No keď sa vrátime k tým problémom, o ktorých som hovoril, nebudem ich znovu opakovať, no tak popíšeme tú našu technológiu, v čom je proste odlišná od tých súčasných technológií. A tu sú dva príklady. Prvá možnosť, spotreba energie, 14-miestný unibus pri 100-kilometrovej rýchlosti na 100 km, prepočty elektrické energie na benzín alebo na kvapalnú energiu, 0,12 kg na jedného človeka, jedného cestujúceho. Tým, že veľmi veľa sa urobilo ohľadne aerodynamiky, koeficient odporu vzduchu 0,065. Pri 500-kilometrovej rýchlosti na 100 km pre 6 osôb je spotreba 0,93 kg paliva na jedného cestujúceho. Samozrejme, porovnania investičné náklady, prevádzkové náklady, energetická spotreba, kapacita, environmentálna záťaž, nehodovosť, porovnanie s takými hlavnými dopravnými systémami, vidíte, zeleným Skyway, technológia je za každým na prvom mieste. Opäť nejaké reálne obrázky. Tu sa pár slov povie o vynálezcovi, o pánu Venatovi, o Eduardoviči Junickom. Tuto tiež každá technológia sa môže pár slovami popísať. Vidíte, že dole je popísané pôvod týchto fotografií. rsv.system.com, fotomontáž. Ale efektívne môžem popísať, že kontajnerová doprava, nákladná doprava a tak ďalej. Že sa spoločnosť zúčastnila veľmi dôležitých výstav, sú reálne fotografie, že máme certifikáty ISO 9001, čo sa týka environment quality, ISO 2015 environment a tak ďalej, renomované spoločnosti nám robili certifikáciu, že momentálne disponujeme vlastnými kanceláriami, vlastným výrobným závodom, kde už sme momentálne schopní prejsť na malosériovú výrobu, že sa nám podarilo vybudovať ekotechnopark v Marinej Górke, kde je 6 druhov dopravných systémov certifikovaných. Toto sú reálne fotografie. Že momentálne budujeme naše centrum v Šarži, ak to bude vyzerať vo finálnej podobe. Opäť fotografia sa odvoláva na zdroj. Ako nič nie je zakázané, len všetko je potrebné robiť podľa pravidiel, ktoré vyžaduje hlavná spoločnosť. Opäť zdroj
a reálne fotografie. Rok 2015, ako tá technológia vyzerá v šarži. Fotomontáž, že? Ale zase pôvod aj tejto fotomontáže je z RSV systém. Čo sú výhody našej technológie? Je to inovatívna, na druhej úrovni, vysoká rýchlosť, bezpečná, efektívna, veľmi ľahko sa implementuje a environmentálne priateľstvá. Tu sú už prechádzame k jednotlivým možnostiam investovania, ako sme na to zvyknutí, nič nové. Zdôrazníme dôležitosť, a proste človek sa cíti na to, za minútu vie odprezentovať aj od roku 1978 až po rok 2020, čo išlo, ukáza serióznosť spoločnosti. Toto je veľmi dôležitý slide, kde ľudia hneď dostanú také dobré cítenie, že no, tá spoločnosť nevznikla pred rokom, že naozaj má nejakú históriu za sebou a niečo za tej svojej histórie dokázala. A samozrejme zdôrazniť, že toto tu je už veľmi málo času, že už to za chvíľku skončí. A možnosť získania. Toto samozrejme preložím do slovenčiny, to sú perspektívy v investovaní, tam sú o dividendách hovorené, že sú dividendy samozrejme dedičné, o predaji, o možnosti investovania do projektov, že proste už sme aj realizovali odkúpenie podielov. Aby som nezabudol v tomto momente, nezabudli sme na to, na tú výmenu podielov za tokeny alebo odpredaj podielov osobám, ktoré sú staršie ako 75 rokov. Pracujeme na tom, technici robia na tej možnosti, budeme vás tak krátko informovať, o nič sme neprišli. Budeme mať proste taký časový priestor, ako mali investori, ktorí robili investície cez RSV, čiže ten mesiac, budeme mať k dispozícii, takže o nič neprídeme. Ešte sa môže v závere zdôrazňovať, že to je tiež jedna možnosti, s ktorou budeme počítať do budúcna budovanie Smart City. Vidíte, najprv sa vybudujú dopravné systémy a potom pod týmto dopravnými systémami sa budú budovať Smart City. Čiže projekt má logiku, máme sa na čo tešiť, neprichádzame o nič, to už nekončíme s budovaním sietí. Osobne si myslím, že len teraz vo veľkom začíname. Skúsim teraz, samozrejme prezentáciu vám pošlem, ja som už niektorým líderom odposlal túto prezentáciu, myslím, že Jožko Ilieš už minulý týždeň prezentoval na webinári, takže budeme môcť s ňou samozrejme nalábať. Skúsim vám ukázať to video, neviem naozaj, či to pôjde, друзья, ale aby ste trošku boli v kurze. Исполняется 5 лет с момента запуска нашего проекта. За эти годы мы прошли большой путь с каждым из вас. Привлекли инвестиции из 200 стран мира, провели сотни конференций, семинаров и тренингов. Улучшили личный кабинет новыми инструментами. Я опять не говорю о том, что прошли за 5 лет, и, конечно, от начала сплошности по всему миру капитал. С момента основания мы работали как краудфандинговая площадка. Но я думаю, что сегодня мы нечто большее. Мы международное сообщество людей, объединенное созданием безопасного будущего. Поэтому мы хотим дополнить новым смыслом всем знакомую аббревиатуру SWC. Начиная с этого момента, мы не просто Skyway Capital, мы Sky World Community. Мы настроены работать долгие годы, и поэтому хотим в 2020 году расширить направление нашей деятельности и, конечно, улучшить нашу работу по текущим направлениям. Большое значение в нашей работе имеет качественная презентация струнного транспорта. Мы хотим, чтобы партнеры могли правильно и ярко доносить значимость проекта до потенциальных инвесторов. Для этого мы подготовили новое видео, которое расскажет о технологии, преимуществах проекта и его планах.
Я думаю, что сегодня любой продукт в сфере финансов и инвестиций должен становиться проще и доступнее. Поэтому мы разрабатываем специальное приложение, чтобы упростить инвесторам и партнерам работу с личным кабинетом. Вы можете получать уведомления, читать новости и проверять счета прямо с экрана смартфона. Мы постарались сделать работу с личным кабинетом еще проще и доступнее. Также в 2020 году мы хотим уделить особое внимание образовательному процессу наших партнеров, чтобы повысить их квалификацию. Сегодня у нас десятки тысяч партнеров по всему миру. Некоторые работают с нами с основания компании, другие присоединились только вчера, но мы хотим помочь каждому добиваться лучших результатов. Для этого в этом году мы запланировали открыть свой корпоративный университет. Любой желающий сможет получить востребованные и актуальные знания от профессионалов с достойной репутацией. Мы сможем помочь человеку как в развитии своего бизнеса, так и в профессиональном росте на нашей платформе. На текущий год мы уже запланировали серию конференций в Европе, новые тренинги и онлайн-обучение. Чтобы партнеры смогли эффективно использовать полученные знания, мы готовим новую систему мотивации, специальную систему рейтингов и вознаграждений. Вы сможете сравнить свою эффективность с партнерами со всего мира и получить особую награду за свои усилия. Я думаю, самый ценный ресурс, который мы все обрели за эти годы – взаимосвязь и поддержка людей из более чем 200 стран мира. У нас одна цель – поддержать создание безопасного транспорта для себя и будущих поколений. Да, мы достигли многого, но самые большие достижения еще ждут впереди. У нас много амбициозных планов, которые невозможно реализовать без вас, без вашей поддержки и вашего упорства. Поэтому спустя 5 лет совместной работы я хочу сказать вам – мы только начинаем.